Byť doktorom je veľká zodpovednosť, no počase sa môže ukázať, že nie každý doktor má čisté úmysly. Ja nebudem ďalej zdržiavať a tak sa spolu poďme rovno pozrieť na 5 tých najhorších doktorov, ktorí kedy žili. Na 5. priečke sa umiestnil Michael Savango, ktorý mal zabiť medzi rokmi 1978 až 1997 60 pacientov. Michael dával pacientom do ich liekov na utišenie bolesti jed, ktorý mal za následok náhlu smrť. Niekto si nevedel vysvetliť, prečo títo pacienti zomreli, a ešte záhadnejšie bolo, že tieto prípady sa stávali vždy iba jednému doktorovi, a síce Michaelovi. No keď si myslíte, že nejakému z jeho kolegov to prišlo podozrivé a zavolal políciu, aby to vyšetrila, ste na veľkom omyle, pretože jedného dňa niekto našiel v Michaelovom stole zložku, kde boli všetky výstrižky z novín, ktoré obsahovali nejaké informácie o jeho vraždách a aj ďalšie poznámky k ním. Čo je však najhoršie je, že Michael zabíjal bezdôvodne a pri súde tvrdil, že ho jednoducho zaujímalo, ako budú pacienti reagovať. Fritz Haber je trochu iný doktor ako ostatní v tomto rebríčku. Fritz bol jedným z najvýznamnejších fyzikov a chemikov v Nemecku počas prvej svetovej vojny a má najväčšie zásluhy na vývoji bojových plynov ako napríklad Iperitu alebo Cyklonu B, ktoré na bojsku spôsobovali katastrofy. No asi ten najväčší prevrat v jeho výskume nastal, keď zistil, že dlhodobé vystavenie malým koncentráciám smrtiaceho plynu má podobné účinky ako krátkodobé vystavenie vysokým koncentráciám, čo bolo v tej dobe obrovský krok dopredu. Tento vzťah sa dnes nazýva Haberov zákon. Mimochodom, Haber je taktiež držiteľom Nobelovej ceny za chémiu. Cecil B. Jacobson síce nikoho nezabil, ale to, čo robil svojim pacientkám, bolo vážne nechutné. Keď nejaká z jeho pacientok bola v bezvedomí, Cecil použil vlastné spermie, aby ju oplodnil. Jedného dňa, keď z ničoho nič otehotnila jedna žena, rozhodla sa so svojimi problémami zveriť lokálnej televízii, ktorá to začala vyšetrovať, a všetky stopy viedli iba k jednej osobe, a síce Cecilovi. Ten pod nátlakom médií a ľudí z jeho okolia musel podstúpiť testy otcovstva, ktoré sa ukázali ako pozitívne. No tuto ešte nekončí, pretože z ničoho nič začali prichádzať ďalšie a ďalšie ženy, ktoré požadovali testy otcovstva. Podľa oficiálnej správy, Cecil takto úspešne oplodnil 75 žien a je teda 75-násobný otec. No pozor, to najlepšie nakoniec. Cecil nezostal iba u ľudí, ale niekoľkokrát sa pokúsil oplodniť aj samice pavijánov, ktoré boli používané na výskum, a len tak mimochodom aj Cecil je hrdým držiteľom Nobelovej ceny. Jack Kevorkian, taktiež známy ako doktor smrť, bol známy tým, že keď niekto bude chcieť spáchať samovraždu, on ju rád urobí a zdokumentuje ju. Tento doktor využil psychický stav pacientom, ktorých dokázal prehovoriť na ukončenie ich životov, ktoré by previedol on sám, a dokonca sa Jack pritom aj nakrúcal, a krv obeti využíval na malovanie portrétov, a zväčša portréty znázorňovali malé mŕtve deti. Dohromady bol za tieto zločiny 19 krát obžalovaný a svoj život ukončil vo väznici, kde si odpikával svoj trest. Josef Mengele bol nemecký nacistický lekár. Osobne sa podielal na triedení väzňov, pričom rozhodoval o ich ponechaní na živote alebo fyzickej likvidácii. Jemu pripísaná zodpovednosť za likvidáciu viac ako 400 000 väzňov v plynových komorách. Aj preto bol väzňami prezývaný Aniel smrti. No to nebolo všetko, pretože Mengele si mohol s väzňami robiť doslova čo chcel, a tak začal robiť svoje šialené pokusy na ľuďoch. Dúfam, že som vám znovu ukázal niečo nové. Keď vás zaujíma téma doktorov, určite si pozrite aj moje minulé top 5 video top 5 najbohatších doktorov na svete. Tak a toto je už na dnes odo mňa všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré vyjde o 2 dni. Lúči sa s vami váš Otomo.